Čo by si ty ako prezident Slovenskej republiky mohol urobiť, aby jednania o zmluvných podmienkach prebiehali demokraticky a férovo a pod dohľadom verejnosti, pretože zmluvné podmienky poisťovne s lekármi sa týkajú v prvom rade verejnosti. No Andrej, toto, čo si predniesol, to len svedčí o tom, že sa celkovo naplňajú globalistické ciele smerujúce zníženiu populácie. O tom sme tu už rozprávali, že sa stav populácie znižuje tým, že sa znižuje kvalita zdravotníckej starostlivosti. Veď my tu v Infovojne sme povedali, že za posledných 10 rokov zomrelo zbytočne? Zomrelo 30 000 ľudí na vyliečiteľné choroby. Čiže zbytočne, presne tak. Zbytočne zomreli. Ide o genocídu národa. Tento bod programu sa nedostal na rokovanie vlády osobitne. Nedostal sa osobitne ani na stol generálnemu prokurátorovi, aby zvolal Radu bezpečnosti štátu. To všetko je v súlade s tou tzv. Agendou OSN 2030. Čiže znížme stav zdravotnej starostlivosti a automaticky nám vymierajú ľudia na vyliečiteľné choroby, potom znížme stav zdravotníctva, teda školstva, úroveň vzdelanostný, zavádzajme LGBTI agendu, hej, zavádzajme homomanželstva, aby sa nám nerodili deti. Čiže to je z toho pohľadu ako úplne komplexného. Je predsa nepredstaviteľné, aby medicínske zákony viažúce sa k zdravotníctvu, k lekárskej starostlivosti nemali byť komunikované pri príprave v legislatívnom procese s dotknutými subjektami. To je predsa niečo nenormálne. Ono sa to deje často tak, že niekedy formálne aj prebehnú legislatívne konania, ale v poslednej etape už dopredu dohodnutý poslanec priklepom v záverečnej fáze prilepí také ustanovenia, ktoré neboli odkomunikované a odpripomienkované. To sa deje nielen vo vzťahu k zdravotníctvu. To si zoberte zväz podnikateľov, zväz obchodu, to je ZMOS, legislatíva okolo obci. No ja z titulu pozície prezidenta, pokiaľ by mi občania dali dôveru, tak jednak urobím všetko preto, aby sa urobil poriadok v legislatíve. Samozrejme, že keď sa by prijímali takéto materiály, tak dopredu vo vláde, urobím si analýzy, ja sám mimo dotknutých ministerstiev, v tomto prípade ministra zdravotníctva, po komunikácii a získanie informácie zo strany všetkých do úvahy prichádzajúcich subjektov. No a pokiaľ to predniesem a vláda to nebude akceptovať, no tak s tým istým vystúpim pred prijatím zákona v parlamente. No a zároveň samozrejme, že urobím v tomto smere tlačové konferencie, že vláda pripravuje to a to, čo zníži kvalitu lekárskej starostlivosti, lebo niekedy vláda sa snaží presadiť určité úpravy za pomoci mainstreamových médií, kde teda potom vinu podsúvajú, dajme tomu súkromným lekárom v štátnych nemocniciach a jednoducho problém je úplne niekde inde a oni presadia svoje, vytvoria mediálne krytie, mediálny lynč, že tí a tí sú vinní, že sa nepríjme to a to, a pritom oni sú autormi znižovania úrovne kvality zdravotníckej starostlivosti. No a samozrejme, že nie, že zákon alibisticky
nepodpíšem. A samozrejme nepodpíšem takýto zákon, prevetované, teda môj nesúhlas bude prevetovaný, každá vec ide na ústavný súd a ja v tomto smere som už povedal viackrát, že všetky normy, ktoré už boli prijaté a ktoré sú v rozpore s ústavnou zásadou bezplatného zdravotníctva, idú na ústavný súd. Hej. Ja si neodpustím ešte jednu poznámku k týmto zmluvám a ich dodatkom. Ako vysvetlenie, prečo tak naliehavo žiadame o transparenciu a kontrolu zo strany verejnosti, lebo tu nejde len o zákony, ale aj o právne prehodnotenie zmluv, ktoré predostierajú poisťovne aj vo forme dodatkov. Máme za to, že napríklad efektivita, o ktorej sa tak veľkolepo hovorí a masírovalo sa to celé roky do hlav našich pacientov, efektivita podľa zdravotných poisťovní, zdá sa, je, keď prihrám peniaze poisťovní tým, že okradnem pacienta o liečbu, pretože ušetrím prostriedky na vyšetrenie, na odbery laboratórne, na to, aby som poukázal pacienta tam, kde by mu pomohli a podobne. Štefan, je to v súlade s ústavou, že zdravotné poisťovne určujú, čo zaplatia a čo nie? No tak samozrejme, že to nemôže byť, pokiaľ je takáto právna úprava, lebo logicky ja nepoznám detaily tejto právnej úpravy, pretože ako nie som v tom doma, ale nie je možné, aby zdravotné poisťovne ako silnejší subjekt v tomto vzťahu určoval. Veď čo oni určia to, či čo už dávno diagnostikoval lekár, čo treba urobiť a oni povedia, že to nezaplatia. To znamená, v dôsledku toho pacient zomrie a nikto nebude mať zodpovednosť. Tak pokiaľ právna úprava je taká, ktorá umožňuje toto určovanie zdravotných poisťovní, no tak ako bude okamžite na pretrase a toto sa musí predmetnúť okamžite do volebného programu novonastupujúcej vlády, ktorá to zmení. A v takomto prípade prezident republiky predsa dáva poverenie človeku, ktorý zostavuje vládu. A keď toto sa tam nepremietne, no tak jednoducho ten človek nemusí dostať poverenie. Veď predsa nebude sa tu robiť aj do budúcnosti program vlády, ktorý bude proti ľuďom. A bude umožňovať zomieranie zbytočne ľudí na vyliečiteľné choroby len preto, že oni nechcú preplatiť. Zdravie nemôže byť predmetom zisku. Veď toto tu musíme obrátiť a toto aj obrátime. To teda to nie je. To je aj neústavné. No ale samozrejme postupnými krokmi, lebo týchto našlapných mintu v legislatíve určite je veľa, to ty detailnejšie vieš, lebo ja som sa oblasťou zdravotníctva nejak detailne nezaoberal, ale viem, aký je ústavný princíp. No a práve tu je dôležitá tá komunikácia so všetkými do úvahy prichádzajúcimi zúčastnenými subjektami a dotknutými nemôže sa vynechať nikto, kto pripomína, lebo ústava podľa toho, čo vieme, hovorí, že zdravotná starostlivosť je hradená z verejného zdravotného poistenia v rozsahu, ktorý určí zákon. No tak ale toto čo tuto hovoríš, to by znamenalo, že zdravotné poisťovne určia. Ty zomreš a ty nezomreš. Ale veď oni... Ty zomreš a ty nezomreš, lebo ty zomreš, lebo my ti... Oni to robia. No však a tu potom ja by mal vstupovať generálny prokurátor. Veď na čo tu je? Veď on už má signál, že 30,000 ľudí zomrelo zbytočne. A ja to stále opakujem, že on chodí, on sedí pred barom v Nitre a tam filmuje bitky. A toto šetrí. Nie oni majú určovať, čo pacientovi zaplatia a čo nie. Veď to má určiť zákon a nie poisťovňa na základe svojich nejakých predpisov. Že oni určia, toto nedáme, my budeme mať väčšie zisky a ty musíš zomrieť, alebo tvoj príbuzný. A keď sa zmení rozsah, tak vieme o tom, že to môže byť len na základe zmeny zákona. A iná než zákonná úprava podmienok rozsahu a spôsobu poskytovania bezplatnej zdravotnej starostlivosti je podľa zákona porušením ústavnosti. No dobre, páni, ale pravica takzvaná a tiež takzvaná ľavica už dlhé roky hovoria o tom, ako to dobre myslia a čo všetko dobre urobili pre slovenské zdravotníctvo. A my, konšpirátori, si samozrejme myslíme, že ho dostali do područia nadnárodných spoločností a že to zdevastovali asi tak rovným dielom, ale
Tak kde je potom pravda? No, problém pravice, dnešnej pravice, ktorá zrazu je prorokom, lebo vidno, že zdravotníctvo je v problémoch a to sa už artikuluje celkom jasne. Problém pravice je ten, že tvrdí, že ak by vládla ona, pravica, zdravotníctvo by bolo riadené inak ako počas vlády tzv. Ľavice. Oni aj tzv. Pravice. Ale to je dnes už preukázateľné naivná predstava. A to neplatí len v zdravotníctve. Vidíme to podľa mňa všade v politike. Vytváranie takejto akože hodnotovej, pravicovej, ľavicovej ilúzie ja vidím ako mediálnu manipuláciu, ktorej účelom je, aby ľudia zotrvali v stave sna o fungujúcej demokracii na Slovensku, aby sa spoločnosť naďalej rozdeľovala podľa politického presvedčenia, aby sa potenciál politickej zmeny vyčerpal vo vzájomných bojoch medzi občanmi a aby sa neorientoval proti skutočným príčinám zla, ktorému sme každodenne vystavení. V skutočnosti žiadna ľavicová ani žiadna pravicová zdravotnícka politika neexistuje. Zdravotníctvo riadi záujem nadnárodných veľkokapitálových finančných skupín, zahraničný farmaceutický priemysel, zahraniční výrobcovia medicínskych technológií a medicínskej techniky. A tie riadia tak ľavicové, ako aj pravicové politiky. A aby to nebolo také jednoduché, tak sa toto všetko deje cez tzv. Vyšší záujem, ktorý údajne reprezentuje marxisticko-liberálna elita súčasnej Európskej únie, cez rôzne nariadenia, cez sankcie, cez legislatívne zmeny, ktorých cieľom je eliminovať odpor európskeho obyvateľstva proti likvidácii národných a vlastných občianskych záujmov. Mojím vlastným občianským záujmom je zdravie. Úplne skvelým príkladom je napríklad aj elektronické zdravie, e-zdravie. Teraz sa zastlačí, aby sa rozsah užívateľom e-zdravia rozšíril aj na ošetrovateľov a máme správy, že údajne aj na nezdravotnícke osoby. To neviem. Poisťovňa Dôvera chce e-zdravie poskytnúť do sanitiek, to sme videli. Vraj preto, aby lekár vedel viac o anamnéze pacientov. No, to by najprv museli všetci tí, čo sedia v sanitkách, aj vedieť po slovensky, lebo však kopa rýchlo kvasov zo zahraničia sedí v sanitkách. Robil som 2 roky na záchranke a poviem vám, že na čítanie anamnézy a na napájanie sa na padajúci internet záchranári naozaj čas nebudú mať. Viem si ale predstaviť, že toto by mohlo pomôcť napríklad aj tým, ktorí spolupracujú s obchodníkmi, s orgánmi. Tam by som si to už vedel predstaviť. Štefan, čo si ty myslíš? Dá sa vôbec ešte v zdravotníctve alebo v ktoromkoľvek inom odvetví urobiť poriadok, po ktorom volajú? Ja si myslím, že kto by chcel naozaj urobiť poriadok v zdravotníctve, musel by ho podriadiť národnému záujmu. Alebo minimálne by ho musel priorizovať tento záujem. No veď, ale Andrej, veď toto je naša povinnosť všetkých. Hej. A samozrejme hlavy štátu v prvom rade, pretože hovorí sa, že prezident je prezidentom všetkých občanov a stará sa o potreby všetkých občanov. Toto, čo tu sa dozvedáme z tvojich úst, je len torzo neporiadku v štáte. Takýto neporiadok je v justícii, takýto neporiadok je v školstve, v kultúre, v armáde, v hospodárstve, v otázke daní, odvodov. Ja idem do týchto volieb preto, aby som urobil poriadok v štáte. Tu nejde o Harabina, tu nejde o prezidentské voľby, tu ide o celkový obrad v štáte. No. Ja práve toto píšem v poslednej knihe, teda poslednej druhej knihe, ktorá vyšla na Vianočný trh srdcom a svedomím. Tam presne mapujem veci, ktoré sa dejú v štáte nezákonným, neústavným spôsobom. Oblasť zdravotníctva je tiež jedna z týchto tém. Hovorím, čo treba urobiť a ja aj viem, ako to urobiť.
urobiť. Prezident republiky môže zriadiť si kanceláriu a ju aj zriadiť, na rozdiel od pána Kisku, ktorý zrušil, pre pomoc občanov. Tam budú rôzne kluby, či právny, či zdravotnícky, či školský. Mne sa hlási obrovský tým ľudí, hej, ktorí v podstate sú mladí dôchodcovia, emeritní z jednotlivých oblastí, ktorí sú ochotní robiť zadarmo, len aby sa veci už dali z hlavy na nohy, alebo opačne, aby sa urobil poriadok a tí ľudia mi urobia analýzy. Tu je jeden článok, hej, v ústave, respektíve obsahové ustanovenie. Prezident republiky dbá o riadny chod štátu. A ja viem, čo treba urobiť. No. Ja viem, hej, ja nebudem vstupovať do kompetencií iných štátnych orgánov, ale kontrolovať, či vykonávajú svoje právomoci v súlade so zákonom, ústavou a v záujme občanov, tak to teda na to si posvietím. Ja som nikdy sudcov, teda nevstupoval som do rozhodovacieho procesu sudcov ako minister spravodlivosti, ale som kontroloval, či rozhodli, alebo rozhodujú podľa zákona. My sme skrátili súdne konanie z 3 rokov na 10 mesiacov, čo konštatovala Rada Európy. Ale to si vyžaduje riadenie nie od zeleného stola, ale v teréne. V teréne. A prezident je tu pre ľudí. Prezident tu nie je pre svoju osobu, pre výlety, či už do Kene, do Mexika, alebo na športové podujatia, alebo na rekreáciu. Prezident je tu pre ľudí a prezident má mimoriadne silné právomoci. Ja keď som v lete začal otvárať o tom oči celému Slovensku, tak všetci kandidáti už teraz hovoria, že prezident má silné právomoci. Ja som... Zrazu to všetci vedia. Všetci. Pán Krajňák už opakuje všetko. Ale to je dobré, akože, že hovorí, lebo oni tu znevážovali úrad prezidenta. Že to je nejaká figurína, ktorá nič nemôže. No tak ako, to je ťažký omyl. To je ťažký omyl. Pokiaľ v úrade prezidenta je človek, ktorý nie je zviazaný s oligarchickými skupinami, ktorý nemá väzby na existujúce politické strany, tak dokáže mimoriadne veľa. Ja som samorost. Ja nemám s nikým nič. Však tu ide o to, že ten takže tu sa dá veľa urobiť, ale len musíme naprávať, aby sme dosiahli ústavný stav. Stav ústavnosti a zákonnosti v zdravotníctve. Veď nie je možné a nie je pre nikoho prospešné, aby 30 000 ľudí zomrelo posledných 10 rokov na vyliečiteľné choroby. No tak toto musí rozhorčiť už aj mŕtvého. No, toto nie je možné, to je nepredstaviteľné. A spolužiak spí. A nie, ja som mu toto zistil. Veď toto sme zistili vo vašom rádiu pred 2 rokmi, pán redaktor. Áno. Nie my. My sme len konštatovali zistenie pána Drickera, pána Kažimíra, že oni zomreli, lebo zdravotníctvo sa vykradá. Pozrite, jak spolužiak spí. Hlbokým spánkom, lebo to už budú 3 roky v máji, čo sme to konštatovali. Možno prikoruje v pekle, jak slúbil. Ja iba jednu vec chcem pripomenúť poslucháčom, že samozrejme ten prezident má obrovské právomoci, ktoré neboli využívané do dnešného dňa predošlými prezidentami z rôznych dôvodov. Mne to je ako jedno, že prečo nie. Tu ide o to, že či sa nájde človek, ktorý má, poprvé je ochotný a po druhé nebojí sa tieto právomoce použiť. Musí aj poznať právomoci, musí aj poznať právny stav a chceť robiť. Tak v tejto súvislosti si potom dajme otázku. Je tu vlastne niekto na Slovensku, kto robil nejakú vlastnú zdravotníckú politiku? Že ju načrtol, že ju štrukturoval a podobne? No, nie, váš kamarát to nerobil. Nerobil. Ako sa volal ten Drucký, najlepší manager? Ja si to predstavujem tak. Prečo? Hej? Každý nádejný vládny činiteľ, napríklad minister alebo premiér, a nie len na Slovensku, ale všade teraz v Európe, ako to vidíme, dostane prísľub, že bude podporený do svojej funkcie. Prečo? Lebo predstavy, ktoré prezentuje, alebo si ich osvojil na nejakom zahraničnom rýchlokurze,
sú v shode s nejakými ušľachtilými cieľmi alebo vyšším európskym záujmom, ale zároveň mu je naliehavo doporučené, aby vyšiel v ústrety v úvodzovkách drobným požiadavkám, ako napríklad, že bude brať do úvahy, keď nie priamo sa riadiť odporúčaniami konkrétneho inštitútu, ktorý bude pred verejnosťou predstavovaný ako poradný orgán. Hej? To je bežné. Zdánlivá maličkosť, v skutočnosti však otvorené zadné dvierka pre vstup veľmi dobre finančne podporeného záujmu nadnárodného kapitálu. V praxi to potom vyzerá tak, že inštitút alebo mimovládka so silnou väzbou, napríklad na ŠRŠ, je spočiatku financovaný zvonku, ale postupne, ako zosilňuje jeho účasť na tvorbe podmienok práce v zdravotníctve, alebo napríklad aj v celom štáte, v prípade napríklad funkcie premiéra. Ako sa uplatňuje jeho vplyv na tvorbu legislatívy, ako prerastá do strategického rozhodovania, sa napojí cez svoje činnosti na štátne finančné zdroje. Samozrejme, cielene a systematicky sa eliminuje vplyv všetkých ostatných prirodzených partnerov ministerstva a ministerstvo sa dostáva postupne do jeho područia a do izolácie od svojho prirodzeného prostredia. Tak sa stalo napríklad, že z 246 zamestnancov boli na ministerstve zdravotníctva Slovenskej republiky len 4 lekári. A slovenské zdravotníctvo sa zmenilo na výrobný podnik produkujúci zdravotné výkony a zisky pre zahraničných akcionárov. Potom jedného dňa minister alebo niekto iný, alebo premiér zistí, že jeho víziám o robení poriadku sa darí čím ďalej tým menej a že podpora tých, čo ho dostali do funkcie, sa vyparila a on ostal so svojimi víziami osamotený ako sobý trus na severnom pole. A čo je najhoršie, mimovládky a inštitúty, ktorým on napomáhal, o ktorých si myslel, že mu v núdzi pomôžu, sa dištancujú alebo dokonca postavia proti nemu. Lebo oni sú skutoční vládcovia ministerstia a vlád. Politici sú len použiteľní vykonávači nimi sprostredkovaného nadnárodného záujmu. Toto nie je len môj názor, takýto názor majú tisíce ľudí v Európe. Toto je surové prebudenie zo sna o moci, ale už je vždy neskoro. Politik potiahol káru o kus ďalej, už je použitý a preto odkopnutý. Prečo odkopávajú nadnárodné záujmy použitých politikov? Lebo dosiahli svoje hranice, buď morálne, ak ich samozrejme majú nejaké morálne hranice, ale spravidla je to strata dôvery voličov, ktorá politikov diskvalifikuje a preto sú nahradení ďalšími, ktorí začnú tam, kde oni skončili a káru z rady opäť potiahnu tam, kde nadnárodný záujem velí. Toto nehovorím, opakujem, len o slovenských politikoch. Týka sa to ozaj celej európskej politickej smotanky. Týchto oportunistov je v každom európskom štáte, v každej politickej strane dosť. Nadnárodný záujem má na výber, ktorého zradcu si vyberie, a natískajú sa sami, dokonca dnes už ani nemusia mať ani žiadne tzv. Vízie. Ako sa ty na to dívaš, Štefan, na túto konštrukciu? Tu zase sme pri tom výroku pana Kažimíra, nie nášho. Peňazí je dosť, len sa nesmie kradnúť. No nie je možné. Nie je možné, aby jedno CTčko, to je už vec, ktorá je zistená, na Slovensku stalo 5 miliónov eur a v Česku 500 000 eur. Tu treba preorať v tomto smere všetko. To zase závisí aj od nezávislosti policajného, prokurátorského, justičného systému, aby sme policajtom rozviazali ruky, vyšetrovateľom a prokurátorom. Musíme ich odpolitizovať, aby nedostali oni červenú stopku, toto môžeš, toto nemôžeš šetriť, lebo toto sme my rozkladli, toto sú naši ľudia. Tu treba zmeniť systém výberových konaní na takéto aparatúry a zariadenia v štátnych nemocniciach. Nie, že tu bude 5-10 členná výberová komisia, všetci rozhodujeme a nikto nezodpovedá. A jednotlivý človek, ktorý ich určí, nominuje do
príjmov výberových konaní, ten povie, že koľko to bude stať, bude to stať 5 miliónov a nie 500 000 eur. Oni všetci 10 tajne hlasujú, nikto nevie, kto za to zodpovedá. Veď tu treba zaviesť aj systém individuálnej zodpovednosti. Ty si rozhodol, ty si vybral miesto 500 000, 5 miliónov eur. Nie, že končíš vo funkcii, na druhý deň začne trestné stíhanie po zistení. Veď no nie, tu už sa urobil v právnom poriadku a vôbec v systéme individuálnej zodpovednosti Bangladeš. Ako Bangladeš. V niektorých chvíľach je to aj horšie. Nechcem vyvolať ako protestu notu zo strany veľvyslanca Bangladešu. Vyhnime sa tomu. Pozrite sa, ako teraz hovorím poslucháčom, nie vám dvom. Pokiaľ ľudia, ktorí rozhodujú za naše spoločné peniaze, nebudú mať trestnoprávnu zodpovednosť osobnú za svoje prísnu, rozhodnutia, rigoróznu osobnú aj hmotným majetkom a trestne stíhateľnú. Keby ste tam dali najsvätejšieho svätého, aj tak sa to bude diať do nekonečna. Tu sa musí systémovo zmeniť tá kontrola a tá zodpovednosť. Inak to tí ľudia budú robiť. Pán redaktor, ešte ten systém, lebo tu už je absolútna norma. Ja to stále hovorím. Čím hlubší minister, tým lepší člen vlády. Čím hlubší riaditeľ nemocnice, čím hlubší lekár, tým lepší riaditeľ nemocnice. Čím hlubší učiteľ, tým lepší riaditeľ školy. Hej? No a takýchto ľudí potom politici ľahko skorumpujú. Podpíš to. Hej? A tento hlupáčik podpisuje všetko. No dobre, ale keď budeš za to zodpovedať, tak už ani hlupáčik nepodpíše. No nepodpíše.